No pojď, jdeme. Pojď. To zvarujem ťa. 5 minút a hotovo. No poď. No poď, prosím ťa, na čo čakáš? Aký máš problém? Už sa ti nechce? Prosím ťa, nezačni štekať, lebo zobudíš deti a potom dostanem vynadané ja. Chce sa ti, lebo je zima, čo? Ale není zima. No, poď.